und herzlich willkommen zu diesem Video. Uh, das ist eine ZF6. Uh, da, da bin ich äh, uh, No dobre, aj uh, ein, zwei, policaj a dedečko uh, mi požičaj. Pozri sa na toto, toto vám dojde chlapci a devčata do prístavu. Táto sranda s názvom nie je Z46, ale ZF6. Jakože Zoltán František 6. ZDF 6 takto vyzerá ako dizajnovo nič moč, ale bacha kúkaj na, na tie doplnky. Máte štandardný smoke, máte boost 8% do toho máte reloader na hlavné delá, kde základná doba prebíjania je v základe 4 sekundy, ja to mám teraz 3,5 alebo 6, k tomu si ešte dáte 15 sekundový reloader, takže nabíjajte niečo po 2 sekundy, čo je šialené. Do toho máte 5 delíčok, dokonca 128 mm a do toho celého máte príjemnú baráž. To znamená, vy ste úplne iné dedečko, vy ste taký doslova e, nemecký američan ZF6, takže takýto to má názov. Torpedka máte 8 kusov na 8 km, spotík Takže je to úplne naj, najpríjemnejšie nahranie, uh, je to úplná pohodička, musím povedať, hral som s touto loďkou dneska... No nech vám, teraz vám poviem presne, 6 hier po sebe. Mám taký dojem. Uh, každá hra skončila s 6 šestiferným a s počtom kilov uh, 3. Plus. 2, plus, 3. Plus. Takže keď s tým zahráš 6krát konštantne, skoro to isté, tak ako ako není o čom. Toto budete stavať v prístave, toto bude tzv. dogyard chip. V preklade, bude sa stavať, budú sa plniť misie, tým pádom, že je to tier 9, predpokladám. Toto ale vám nepoviem ešte, toto to jedine, čo vám poviem, že je to dogyard, ten doplnok, ktorý, ktorý alebo ten doplatok, ktorý budete musieť zaplatiť, vám v tejto sekunde nepoviem, pretože ho neviem, doslova ho neviem. Viem, že to dojde do Dogiardu, dojde to s novými misiami, uh, budú to nemecké deadlata, my mali by potom aj tie, tie ostatná celá tá nová lajna. Každopádne, uh, toto sa bude stavať, ale ten doplatok, predpokladám, pokiaľ si pamätáte zrovna Hizena, ktorého má nemenovaný jeden uh, Tiger 1 za mnou, uh, tak Hizen mal doplatok na Tire 9 7800 dublo, no to bola to všem tá najlacnejšia možná cena, že 7800 vás vyšla a 9, pokiaľ ste ju chceli, aj to ste museli doplniť misie plus k tomu tak sa od neho takto nejako odrazme, povedzme, že DD bude lacnejšie ako bitevka, takže predpokladajte 6 až 7, by som to tak typol, to je taký môj osobný typ, 6 až 7 tisíc dublonov, pokiaľ to budete chcieť mať. Každopádne, ja musím povedať sám za seba, hneď takto na úvod z videa, uh, neskutočne príjemne sa s tým hrá, vážne kombinácia toho, že máte úplne normálny štandardný smoke, torpedka byť len na 8 km vzhľadom na spot 5.8 absolútne dostatočné tam, tam sa ne, nedá čo torpeda slušná rýchlosť dokonca bacha letia v tejto torpedovej úprave letia 83 úzlov čo je úplne šialené takže torpeda super rýchle oproti, oproti tomu že teda Halland má podobne rýchle torpeda e, každopádne bo v, niekde v základe ale majú damage malý toto má damage na torpede to z 18 000, takže má to silné a rýchle torpeda preto tým pádom hovorím absolútna pohodička, uh, pohoda, lahoda, jahoda, absolútne super sa s tým hralo, ja fakt nemôžem povedať na toto dedečko pol slova, doslova som bol uchvátený, fakt, fakt, fakt som bol uchvátený s tým, aké super dedlo došlo, pretože uh, toto je jedna z tých vecí, ktorá, ktorá ma normálne, že milo prekvapila. Normálne väčšinou Wargaming fakt, že v poslednú dobu vydáva, toto bolo pod uhlom, tie torpeda majú predsa nejaký ten svoj hostil predný, ale... Uh, Takto vidíte tých 5 deliček, čo to robí Hrildor, som ešte nepúšťal, pretože chala nezahorel. Ja som myslel, že ho zafladujem a potom ho upalím. No, každopádne Wargaming poslednú dobu, keď vydáva nejaké, nejaké tie loďky, plťky a ostatné strandy, uh, tak samozrejme to vydáva spôsobom, že CTRL-C, CTRL takže človek neočakáva veľmi od niečoho, čo je premiové a nové uh, nejaké slušné vlastnosti. Je to pravda, z môjho úhla pohľadu určite, určite je, pretože za poslednú dobu fakt došlo strašne veľa skôr takých tých uh, horších verzií toho, čo už v tej hre je alebo čo v tej hre existuje. Tým pádom nebol najmenší dôvod ako keby tie ver nové verzie premiové akýmkoľvek spôsobom si zaobstarávať. Toto je ale absolútne iný príbeh, toto je doslova úplne iná vec, pretože uh, v tomto, v tomto d prípade zd 6 ja musím povedať, že pre ľudí, ktorí sú fakt DDP pozitív, <laughs> ne ne nechcem zrovna veľmi pozitív pozitívnych výsledkov hovoriť, vzhľadom na dobu a čas, ale uh, povedzme, že ľudia, ktorí majú radi faktor 5% dobroce DD, si myslím, na tomto kúsku devinkovom, premiovom maximálne zgustnú, pretože uh, to, čo DD trápi, sú buď lietadlovky, alebo gambotové DD, vy ste dedečko, ktoré v podstate gamotové so slušným HP pullom 20 000, to je samozrejme s HP perkom, do toho máte šialne rýchle torpeda, ktoré síce nie sú najdlhšie, takže také tie 12 km, 10 km radary vás uvidia a odhalia, ale viete sa tomu povyhybať, viete, viete v podstate porobiť manévre a vďaka práve tomu boostu na hlavné delá ste hodne dobrá konkurencia akémukoľvek proste gambotu, doslova do písmena takže tam už to pôjde len o vašu šikovnosť, či teda dokážete ustalať nejaký gumball alebo nie. Um, a mal som aj také hry dneska, bolo, bolo ich tam niekoľko, ale tak ako dali sme takú nejakú, čo som tu niekde akože hovorím si dáme to rovno túto, alebo nebudeme, nebudeme s tým robiť akože caviky. Pretože priemerne v priemere tie hry dopadli tak nejak, tak nejak rovnako plus minus autobus. A, takže tým pádom hovorím, nebudeme hľadať úplne ako hry typu 259 000 a podobne pretože nemá to zmysel fakt nemá to zmysel uh, ja osobne radšej fakt dám niečo, čo bude, keď sa podarí aj pekná hra s tým, tak ah, ok, ale však stačí tam mať jedného imelmana poriadneho a všetko ostatné stačí, že je úplne obyč obyčajné, tak jak sa patrí, pozri sa, ale jaška sa netrafila, ja si to hodím smoučík, teraz sa pozrite na ten reload, ako náhle vystrelím, tak divaj ten reload. 1,7 tam bolo? 1,8? Hej. To je proste úplne na pohodičku. Proste obstreluješ, obstreluješ, obstreluješ. To znamená, toto dostať druhé dedečko niekde pod formu. Škoda, že Marko mi zhaslo. <kým> toto presne dostať, dostať k tomu, že dojde k tebe dedečko, máš ten reloader, trvá 15 sekúnd. To znamená, na pohodu si proste vystrelíš z toho cca plus minus 6-7 krát. Len čo? Nestačí ti? Rozum, to je proste, to máš kadenciu jak blázon. Keď to dovtedy neustalaš tak... Hamba ti. Toto... Áno, toto je tá situácia, kedy chcete mať čimu. <laughs> toto je tá situácia. A rovno vám poviem nie. Nedojde tam teraz 890 tisíc torpéd, pretože Musaši sa tam byčila, ja som blbec. A poslal som to inak, do toho mi tam došlo St. ktorý pozitáčo je začal robiť. Te, teraz ten spot, miak ma proste odhalil a zo so St. sa fakt nechceš prestelovať, ja som tam pustil na široko, lebo som čakal, že Aliaška a spol tam niekto niečo proste porobí za halúze. St. není veľmi dobrý spoločník na cesty, pokiaľ není v tvojom týme, vidíš to. St. Louis ma minul, Aliaška po mňa vystrelila a toto je práve to, že... Iakože St. Louis dostal tu, tu, už som celkom tak ako, že bože, nemohol by si mi prosím ťa v tom Hizenovi, ako tomu St. Louisovi trošku ako to perží, pretože ako fakt mi to robí bordel. Medzi Mariaška chytila torpedko aj s Fladingom, uh, uh, uhasené, opravené. E, Musaši dobičovaná sa otočila, tam bola taká easy farma, keby ten St. Louis debilný sa neotočil, Rozumieš, keby sa ten sen Louis Denis 150 neotočil smerom na mňa, tak si poviem, že úplne na pohodu. Hovorím, prosím ťa, traf ešte raz toho St. Louisa, lebo tak ako ide rovno po mne, pozri sa, nikto ho tu nekantruje. Hovorím, však toto je brucer A samozrejme, aby som nezabudol, keďže ste nemecké DD, tak nemecké DD má samozrejme čo silné, AP. Takže St. Louis má 12 000 HP, zapneš reloader a, a se, po povie si, že e, St. Louis bude robiť twink twinky, ak twinky, vinky. E, St. Louis a twinky, vinky udelali pá. pá. <laughs> a lení St. Louis. Jo? Tak. Uh, to, toto je práve tá stranda, že hráš nemecký Gumball Dash s Reloaderom. Jako čo viac si môžeš želať? Bože, to dedečko je tak super. Normálne neverím tomu, jak to hovorím, ale fakt je to super. Fakt, musím, musím, ako tentokrát musím povedať, že ak som sa dneska ospovedlnil na ono to inak, ty vole, teraz, teraz, si uvedomím, že ono to vyzerá dobre na hovno. Ja normálne robím video, kde sa ospovedlním za recenziu na Krištofa uh, Kolomba alebo Kristoforo Colombo. Ebinka, čo to, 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 pes normálne sa zalobil do gauče, oblizuje ho celý. Uh, a, do toho chválim dve, dve, z troch lodí ďalších. To je, <coughs> ono to vyzerá, keby som to dostal rozkazom normálne, ale nie je tomu tak. To by ma nedonutili. Uh, to video, tam som vysvetloval, prečo Kolomba som urobil video číslo 2. Ale, ale fakt, mailman aj s touto ZF6, a obzvlášť obidve nemecké lode, čož úplne ako v prípade Wargamingu to nedáva zmysel normálne, pretože VGčko to väčšinou fakt nemecké veci pochovávalo a celú Kriegsmarine, tak musím povedať, že toto a Imelman uh, hodne, hodne potešili, hodne potešili a hlavne Imelman s tými skakačkami, táto ZF6 sa bude stavať v prístave, takže tu si budete môcť fakt kúpiť úplne všetci, porobíte misie, čím zase to bude určite robené tak, že čím viacej misií budeš mať spravených, tak tým menej budeš musieť doplatiť. A určite tá minimálna cena, ja predpokladám, no pokiaľ to nebude inak, pokiaľ to nebude inak, tak pokiaľ sa odvíjame, od, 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 alebo odvinieme od posledného Hyzena ktorý je zrovna toto s nami v hre, a Kojtus ho hrá kočičak, tak jedna kočička, tak tým pádom, za Hyzena najlacnejší doplatok bol 7800 tým pádom a, vrátajme s tým, že to devinové DD, čo je lacnejšie tak povedzme 6-7 tisíc bude, doplatok, bude budú doblony na minimálnej úrovni plus splnené všetky misie pokiaľ si spomínam dobre, všetky lode doteraz sa stávali 2 mesiace kvôli Portoriku a tej super akcii, keď to došlo prvýkrát takže budete mať 2 mesiace na to, aby ste si urobili v podstate kompletne všetky tasky poplnili to, alebo všetky tie úlohy, ktoré tam budú a ja si myslím, že za 2 mesiace sa to bude dať stihnúť tak, ako sa dal stihnúť a, a všetko ostatné, tak by s tým nemal byť absolútne žiadny problém. Uh, poznám určite dedečkárov, ktorí budú z tejto strany absolútne nadšení, uh, pretože je to hodne, hodne príjemná lodička. Je to, na tej deviatke musím povedať, že tak ako bolo super Noistrašimi, tak ako je tam super Fletcher, ako je tam mega super Black, Uh, aj ja som super, ale aj to dedečko Black je super, tak tým pádom fakt tie deviatkové dedečka, tam, tam to proste pije jedna báseň. Čo sa týka tohto prémiového segmentu, to je ako fakt, fakt im treba povedať, že neviem, neviem, akým spôsobom to oni robia, tí chlapci ušatí z Wargamingu, ale zrovna tie devinové dedečka sú fakt, akože doslova by som povedal, že niekedy až lepšie. Určite to platí v prípade Kitakaze. Kitakaze na devine je určite lepšie ako Haragumoto, akože to vám potvrdia asi každý, čo, kto to v živote hral a Kitina je fakt topka oproti Harogumu. Um, takže táto ZF6 bude myslím, že úplne dosť dôstojný taký ten e, e, superos. Tuto došla Kitina aj na vedľa v smoku, no ja sa pozerám, či pustím ten niekam. Medzi tým kúkam na minima, či sa mi spotne Kita alebo nespotne. Ja som čakal v podstate, že Kita pôjde akože veľmi rýchlym spôsobom dopreč a Agil ju naháňa s Hydrom, takže ju osvietil. Ja si hovorím fajn, díky, dáme si, dáme si ten smokečik chvala Bohu, ja mám 1500 HP, ček, takže tomuto sa povie, že e, zadarmo za darovanému DD na šroby lodne nepozeraj. Pustíme samozrejme reloader, ja to mám robené teraz na e, torpida, takže nečakajte veľkú presne z kanónoch, každopádne torpida, kitaka z, delá, mňu, bum, čau. E, díky za účasť. Čo ti poviem, vybavené hotové, stačí jeden agri s hydrom a ty potom v tom, tom Takže áno, je to oproti Z40 České. nemáte to hydro, čož teda nemecká lajna s Hydrom je taká ako keby že safe, safe, way alebo jednoduchšie hranie z toho dôvodu, že predsa len mať to Hydro ste viacej v pohode v tom dedečku je to niečo také ako keby som na tom samozrejme mal napríklad aspoň RPF čo sa samozrejme vidíte, že absolútne ako nula bodov u mňa ne, že by som ho nemal na iných dedečkách ale zrovna zrovna keď to ja testujem, tak to sú také šialené kombinácie, preto ani kapitána neukazujem, že to zbytočne budem hovoriť, čo som ja s tým mal narobené. A, a podobne, to, keby, keby to prinieslo zásadný posun v tom, jakým spôsobom je výsledok hry, tak áno, ale, ale až také zásadné to nebolo. No, zo všetkých uhlov povedané a, a zhrnuté ZF6 ako za mňa môže byť a, a hodne môže byť. A, takže pokiaľ, pokiaľ máte v pláne Investovať niečo do tejto hry, pokiaľ ste sa nevideli rozhodnúť, tak ako toto bude dobrá voľba, sice možno tak o niekoľko mesiacov, 2-3, ale, ale bude to dobrá voľba. Aj, na Jovu torpeda, Fridrichovi som práve došiel pod čumák, vidíš to, tých 5-8, že rovno som sa prekril. čakal som, že tie sekundárky ma od Fridicha úplne vypnú, keďže mám 1500, už mám 900, Iová to je že hamiky ham, tak Ajová je det to je vybavené sredové sekundárky, lebo Wargaming prerobil sekundárky úplne kvalitne. Takže dedečko, čo malo 1500 bolo, bolo pol minúty pod sekundárkami, odišlo so 600 HP. -čkami. Takže eh, GG Wargaming. A ja mám na pohodu v podstate naspotované, naspotovaných 109 na tejto strane strela snad len Lado s tým Hizenom. A easy 130, 3 kilit, ako Hovorím, te, te, všetky hry boli nad 120, 3 kg hore dole, takže konštantne, keď, keď, každú hru dáš toto, dedečko na 10. na 10. má priemer 50, keď dáš devinov, dáš konštantne každú hru 123 kg, no tak teraz dokonca 130, ako není o čom, to a to fakt, to bola každá hra, to nebola jedna. Uh, chcel som robiť screenshoty z hovorím, aby som vám to ukázal jeden za druhým, že toto je fakt ako brutál. Ale to si poviem, hovorím, že každú hru to isté hovorím, kokošek, to je tak easy sa s tým hrá, že to je až neuveriteľné. Takže presne preto ja som úplne, tá kombinácia presne toho, že smoučík, reloader, boostík, do toho rýchle torpedka, ako nechaj ma. Je to fajn. Uh, tie Ačka neboli nejak extra otestované, ale vzhľadom na baráž, vzhľadom na 300% boost. Niečo by to snad spraviť mohlo, tu som to samozrejme ešte vyžiť pomerná, pretože ako proč by ne, keď máš ten boostik, ešte si ho tam pustíš. Uh, pomer mi mám taký, tuším dojem, niekto mi ho tam na konci udrbal, uh, teda pardon, vy, vyžral. Uh, ja mám, tu som sa niekde ešte tešil, že už je to moje a potom už No, ten pomer bol rýchlejší, ten náš. Takže takto Fridia tuším ešte niekde zahorel, potom sa rovno uhasil a týmto skončilo. Uh, ale každopádne ZD6 veľce veľce príjemne dobrý počin. Dávno, no keď si zoberieme všetky tie lode, portoriko, bolo fajn, aké došlo, m, pretože bolo to taký hodný akože tanko, tankovací super heavy americký cruiser, keďže američania heavy cruiser nemali žiadny, tak na to majú portoriko. Rico. O, m, je to taká tá baliašková lajna, ale, ale fakt akože Porto, táto je hoci dala netrafiteľná a neuvriteľné. Aj keď Porto bola veľká kauza, keď to samozrejme došlo, pretože Porto sa dalo krásne o, doslova oklamať tým, že, že si v podstate mohol dať 200 dolárov a v prepočte nejakých 180 alebo 170 eur to by vychádzalo alebo 220 dolárov alebo jak to bolo a mohol si mať reálne desiatku bolo ešte kúpeno v podstate v dokoch to isté bude platiť aj pre ZDF 6 -ku. a to bol štvrtý a ja som zabudol na to normálne takže až 4 tam boli to znamená uh, aha pardon ja som sa práve pozeral ja som sa práve pozeral hej sorry ja tu mám práve screenshot jeden odložený uh, vy ho zatiaľ nevidíte ale toto je práve to, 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 je práve to, že 120 ZDF6, hej, 3 kg a o 12 a potom to, čo pozeráte teraz ZDF6 o 14, 144. To, to, hovorím, tie hry boli podobné, tak jeden som predsa odložil, hovorím, až ja sa vám to na, nafotím, tak toto to bola tá, čo ste videli teraz. Preto hovorím, toho sa hrá strašne jednoducho, strašne ľahko. Uh, k tomu portu dopoviem, porto bolo fajn, porto sa dalo, uh, stával sa tam ešte, sa stával teraz nečí Secret alebo Eger, teraz sa nepamätám. Čo ktorá z tých hodín, či sa stavala, nestavala, teraz neviem úplne presne, ale tuším nie. Hyzen mal dobre faktované dela, ale inak akože nič moc. A ešte sa niečo stavalo, a, a tuším Enkorit sa stavalo, alebo nejaká blbosť. A to už nestalo úplne za veľa. Ale práve toto, táto zd 6 je akože hodne príjemná. Je pravda, že je tam Z46, stalo sa dať, takisto zahrať dobre, pretože má aj torpeda slušné. Má hlavne to Hydro čož tomuto síce na jednu stranu môže chýbať, na druhej strane ale máte baráž a máte reloader na hlavné dela. Takže a tie torpeda, tá rýchlosť je proste úžasná, 18 litrov na torpedo, ako to není fakt ako veľmi, e, ako, je to vykompenzované velice správnym smerom by som povedal, takže v tomto prípade ZF6 za mňa ako mať chuť platiť tom tejto, tejto milej bieloruskej firme niečo, tak ako toto áno, ale normálne hovorím pravidelne, neplatím nič pre Boha, lebo to nezaslúžia si ani ah, slanú vodu, no nič. Zde je všetko asi toľko, to uh, priemerná nejaká tá štatistika, uh, pardon, som si musel strašne kichnúť teraz. <laughs> som sa ešte mutol. Štatistika dole pod videom, napíšte si svoje názory, komentáre dole prosím pod video, čo, či sa tešíte alebo netešíte, či im zaplatíte, nezaplatíte. Za mňa toto je ako, takto to vám to musí stačiť, pretože lodička je dobrá, lodička je slušná, fakt kvalitná. Tentokrát je to fakt kvalitka. A ja osobne sa mi veľmi teším, takže hral som mi s ňou úplne úžasne. Čož teda nemôžem o každej jednej ľudí povedať a ja za poslednú dobu určite nie, ale ale toto je hodne, hodne potešujúce. To je nejaké, to, to je také potešenie, ako keď pozerám tie vaše super replay s podaranými hrami, tak nech sa mi hralo dneska s touto lodičkou. Takže díky moc všetkým za pozeranie a počujeme sa na streame, alebo vidíme, alebo nie, niekde. Tak, papa.